Ako si vybrať fond? Nemusíte byť žiadny expert na financie, aby ste mohli začať s investovaním. Stačí sa zorientovať v tom, čo je naozaj dôležité. Skôr než pošlete do sveta svoju prvú investíciu, poriadne si rozmyslíte, čo by vám mala priniesť, až sa vráti. Spontánne investovanie si nechajte na neskôr. Najprv sa držte 3 nasledujúcich krokov. Stanovte si cieľ, rozmyslite si, čo chcete investovaním vlastne dosiahnuť. Môže to byť zhodnotenie úspor, sporenie na vzdelanie vašich detí alebo na zabezpečenie dôchodku. Od toho závisia totižto ďalšie 2 kroky. Stanovte si investičný horizont. Investičný horizont je časové obdobie, počas ktorého sa rozhodnete investovať svoje prostriedky. Pre jeho určenie je potrebné zvážiť dobu, počas ktorej predpokladáte, že nebudete potrebovať investované prostriedky. Pre každý druh podielového fondu platí iná minimálna dĺžka doby investície. Tak ako pri varení je nutné dodržať čas prípravy, pri investíciách to platí rovnako. Minimálna odporúčaná dĺžka investície je vlastne obdobie, ktoré by mal investor danú investíciu držať, aby sa čo najviac obmedzilo riziko nedosiahnutia stanoveného cieľa. Zvážte vaše schopnosti znášať riziko. Vo všeobecnosti platí, čím vyšší výnos investície, tým vyššie riziko a naopak. Svoj rizikový profil si môžete preveriť dotazníkom, na základe ktorého zistíte, koľko by ste mali investovať do konzervatívnejších, vyvážených, dynamických alebo agresívnejších stratégií. Váhavým investorom určite uľahčí rozhodovanie naša špecialita, a to je funkcia TOP 3. Na webe alebo v internetovom bankovníctve mBank zobrazí táto služba 3 fondy, do ktorých naši klienti v uplynulom týždni investovali najviac. Môžete sa nimi samozrejme inšpirovať. Nezabudnite si pozrieť aj ďalší diel nášho seriálu. Priblížime vám 5 výhod podielových fondov, ktorými vás prevedie moja kolegyňa Romana. Investovať môže každý. Začnete aj vy na www.mbank.sk.